Dobrý deň. V tomto návode si niečo povieme o snímaní čiary. Najčastejší spôsob, ako detekovať čiaru pod robotom, je využitie infračerveného snímača. Vysielačom je IR LED, ktorá vysiela svetlo špecifickej vlnovej dĺžky. Pokiaľ je pred snímačom prekážka, svetlo sa odráža na príjimač. Príjimač je fotodioda, ktorá detekuje svetlo špecifickej vlnovej dĺžky. Podľa množstva odrazeného svetla dokážeme rozpoznať, aký svetlý je objekt pred snímačom. Svetlejšie objekty odrážajú viac svetla ako tmavšie. Skôr ako začneme čítať hodnoty snímača v Simulinku, overme si jeho činnosť v MATLABe. Vytvorme objekt pre spojenie s Arduinom. Jednotlivé hodnoty na snímačoch budeme čítať funkciou readVoltage. Snímače máme teda pripojené na analogové vstupy A0 až A4. Spustíme túto sekciu, keď sú snímače nad bielým papierom. Vidíme, že hodnoty sa pohybujú niekde od 3,5 V do 4,7 V. Posuňme teraz robota tak, aby bol snímačmi nad čiernou čiarou. Znova spustíme túto sekciu a vidíme, že hodnoty sa pohybujú niekde okolo 1 V. To znamená, že pre čiernu farbu budeme mať oveľa menšie napätie ako pre bielu farbu. Po skončení testov môžeme zrušiť spojenie s Arduinom. Poďme teraz do Simulinku a pozrieme sa, ako so snímačmi môžeme pracovať tu. Pre ich čítanie využijeme bloky analogového vstupu. Zadáme do nich číslo pinu a vzorkovaciu frekvenciu. Keďže máme 5 snímačov, budeme potrebovať 5 blokov. Pomocou tohto bloku MUX si ich spojíme do jedného vektora. Simulink dokáže vykonávať operácie aj nad celými vektormi. Ako ďalšie musíme použiť blok zosilnenia. Podľa návodu, kde sme hovorili o škálovaní, si výstupy z analogových vstupov prevedieme do rozsahu 0 až 5 V. Podobne to bolo aj v MATLABe. Na záver si jednotlivé hodnoty zobrazíme na displeji. Poďme teraz spustiť simuláciu tlačidlom Monitor & Tune a uvidíme, aké hodnoty budeme dostávať. Posunuli sme sa v čase a na displeji vidíme, že keď sme snímačmi nad čiernou čiarou, hodnoty sú blízke jednotke a keď robota posunieme, hodnoty budú zase približne od 3,5 do 4,7 V. Správa sa to teda podobne ako v MATLABe. Zastavím simuláciu a otvorím ďalší model. Mohli ste si všimnúť, že snímače dávali rôzne hodnoty pre rovnaké farby. Tieto hodnoty sa navyše môžu meniť vplyvom okolia. Toto môžeme potlačiť normalizáciou hodnôt. Vzťah na normalizáciu vidíte na obrazovke. My sme ho tu už aj namodelovali. Minimálnu a maximálnu hodnotu reprezentujeme blokmi min-max-running resetable. Tieto bloky si priebežne pamätajú minimálnu a maximálnu hodnotu a využijeme ich v našich výpočtoch.
týmto blokom môžete ešte nastaviť počiatočné hodnoty. Pre maxima nastavíme hodnotu na 3 a pre minima nastavíme hodnotu na 2. Zvyšok vzťahu je pospájaný blokmi odčítania, delenia a násobenia. Ešte spomeniem vstup R do blokov min, max, running, reset table. Ak by sme chceli hodnotu minima a maxima resetovať, môžeme použiť práve tento vstup. My to robiť nebudeme, preto používame nulu. Poďme si znova tento model spustiť a pozrime sa, čo uvidíme na displeji. Model nám už beží a vidíme, že biela farba je blízka hodnote 100 a keď robota posunieme, čierna farba bude blízka 0. Môžeme znova robota posunúť naspäť. A zase sme blízko 100. Normalizáciou sme dosiahli to, že hodnoty sa pohybujú v rozsahu 0 až 100. Navyše nezávisí na rozdieloch na jednotlivých snímačoch. Poďme do ďalšieho modelu. Robota si teraz trošku otočím. V tomto modeli som už z normalizácie spravil subsystém. Sprehľadní nám to trošku tento model. Aby sme zistili, ktorým snímačom sme nad čiarou, využijeme blok porovnania na konštantu. Porovnanie na konštantu, menšie ako 50, nám vráti jednotku pre čiernu farbu a nulu pre bielu farbu. Poďme si to overiť spustením simulácie tlačidlom Monitor & Tune. Model nám už beží a vidíme, že stredným snímačom sme nad čiarou. Poďme teraz hýbať robotom a uvidíme, ako sa bude farba nad snímačmi meniť. Ideme teda do jednej strany a naspäť do druhej. Vidíme, že to reaguje tak, ako by sme chceli. Poďme do ďalšieho modelu. V tomto modeli som pridal niekoľko ďalších zmien. Signál vychádzajúci z normalizácie sme odčítali od čísla 100. Bude to znamenať to, že pokiaľ budeme snímačom nad čiernou čiarou, budeme dostávať hodnotu 100 a keď budeme nad bielou farbou, budeme dostávať hodnotu blízku 0. Preto musíme zmeniť znamienko pri porovnaní na konštantu. Vzťah, ktorý vidíte hore a je namodelovaný tu dole, je vážený priemer. Namiesto hodnôt 0 a 1, ako to bolo u jednotlivých snímačov, dostaneme spoločnú hodnotu pre všetky snímače. Táto hodnota sa bude približne pohybovať v rozsahu 100 až 500. Na čo si musíme dávať pozor? V bloku Gain musíme napísať vektor hodnôt od 100 do 500 s týmto apostrofom, čo je transpozícia matice. A v časti Multiplication musíme zvoliť U krát K, čo je násobenie vstupu krát náš gain. Poďme si znova spustiť tento model v interaktívnom režime a uvidíme, čo budeme mať na displeji. Model nám už beží a vidíme, že keď sme stredným snímačom nad čiarou,
Hodnota na displeji je okolo 300, čo je približne stred. Poďme teraz hýbať robotom a zase uvidíme, čo sa bude diať, keď sa budeme hýbať zo strany na stranu. Do jednej strany nám budú hodnoty klesať a do druhej strany budú hodnoty narastať. Tento váhovaný priemer budeme využívať pri regulácii sledovania čiary. Poďme ešte do posledného modelu. V tomto modeli sme z váženého priemeru vytvorili tiež subsystém. Spodnú časť sme trošku upravili. Pri porovnaní na konštantu môžu viaceré snímače dávať logickú jednotku. To sa niekedy zíde, ale niekedy zase potrebujeme vedieť, ktorý snímač je najviac nad čiernou farbou. Zvyčajne to bude iba jeden. Využijeme na to blok min-max pre zistenie maximálnej hodnoty a túto hodnotu budeme porovnávať so všetkými vstupmi. Maximálna hodnota bude väčšinou iba na jednom snímači. Vektor hodnôt si môžeme rozdeliť blokom demux. Upozorňujem, že za demuxom na displejoch budú už iba nulové hodnoty. Tu som ich nechal pretože budeme vytvárať subsystém z týchto blokov. Označme si teda všetko, čo sa týka snímania čiary. Pravým klikom vytvorme subsystém. Trošku si ho zväčšíme a poďme ešte do ňoho. Jednotlivým výstupom nastavíme mená. Teda priemer, S1 pre snímač 1, S2 pre snímač 2, S3, S4 a S5. Poďme teraz naspäť. A subsystém nazvime snímač čiary. Máme teda blok, kde máme váhovaný priemer a výstupy z jednotlivých snímačov s hodnotami 1 alebo 0. Tento model si môžete uložiť. Môžeme si ho skopírovať do modelov, kde budeme využívať snímanie čiary.